Aj dobrý deň. Tak, spracoval som to. Jadrom bolo to, čo ste sem priniesli na stretnutie, čo sme si povedali, samozrejme aj tie okolnosti, ktoré ste zistili od požiarníkov a podobne, takže musel som tam niečo vymysleť, nejaké zmeny. Takisto aj to, že čo povedali aj na útvare hlavného architekta, že aké sú tam ich podmienky a požiadavky. Samozrejme aj ten pozemok máte 18 metrový, to znamená, musel som ten dom zúžiť. Tomu som prispôsobil aj okná. Zhruba tak, čo sme si povedali, nezlaknite sa, je to troška iné. Chcel som to nejako dať dokopy, aby to malo hlavu aj petu, aby to aj vyzeralo dobre a aby to hlavne funkčne celé sedelo a bolo v poriadku. Preto vlastne takéto zmeny. Ale koncepcia toho celého domu je z toho, čo ste zhruba aj chceli, takže je to prispôsobené a dáme na ten daný pozemok. Poďme sa teda pozrieť. Vstup by bol teda zozadu, stade to. To vlastne tuto vidíte nejaké predbežné vizualizácie, ako by to vyzeralo. Samozrejme vieme to doladiť, to by mala byť tá fasáda, čo ste chceli s tým obkladom. Ale keď si poviete, že chcete celú alebo časť alebo nejaký ináč, kľudne do toho môžeme vstúpiť. Dobre, vracem sa naspäť domu, takže tu je vstup, tu sme v miestnosti s názvom Zádveriet, to podľa aj pôvodného návrhu ostáva. Tu je vstup, rozdelená spoločenská časť, súkromná časť, rozdelená rodičovskú časť a na detskú časť. Do tej detskej časti by bol vstup tu. Oproti tomu, jak to bolo predtým, že tu bola jedna detská, tu druhá kúpeľňa a podobne, tu nejaká predsieň, čo zbytočne zaberala z podlahovej plochy, tak to vznikne niečo takéhoto. Nakoľko hovorím, že sme obmedzení s tými 18 metrami na pozemku, som to musel zúžiť a vyšlo mi to iba takto. Ale je to podľa mňa celkom funkčne dobre vyriešené, lebo tu by bola jedna detská izba, tu by bola druhá detská izba a z tejto časti by bola ukrojená túto miestnosť pre kúpeľňu. Klasické okno, tu je okno až po zem, nakoľko to hrá s tou terasou a s tou záhradou, je to tam také prepojenie. Ale keď chcete obyčajné okno, není problém, vieme tam dať aj obyčajné okno. V tej kúpeľke umývadlo, záchod, baňa. To je tej detskej časti. Vybavím najprv tú spálňu, alebo teda tú rodičovskú časť. Vstup je tu je tá lôžková časť, alebo spálňa. Tu je aj výstup von na tú terasu. Tu by boli nejaké posunné dvere a prejdeme, tu by bol šatník a cez šatník by sa ďalej presúvali do kúpeľky. To je praktické, tá kúpeľka nie je hneď prepojená s tou spálňou, to také, by som povedal, viac zakryté, intimné a zároveň to je šatník, takže to tak dobre hrá. Tu by bol umývadlo, záchod a napokon sprcha. To by bol na celú túto priečku vyspádovaná smerom sem. Sem som okno zatiaľ nedával, podľa mňa sem na šatník to okno ani nepasuje, ale povedete si ako chcete. V tej spoločenskej časti, táto časť by bola tá spoločenská časť. Kuchyňu som nechal tu. Rozhodol som sa, že nechať to tu kvôli tomu, aby som sem mohol dať okno. Sem by sme okno nevedeli dať, nakoľko toto patrí do obytnej časti, alebo je to vlastne obytná plocha, alebo obytná izba teda. To znamená, okno by bolo tu, od této by sme dostali svetlo celé kuchyne. Tej kuchyni, no tak narýchlo, tu je sporák, dres, umývačkou riadu, tu by bola chladnička, túto mikrovlnka, alebo tu by bola mikrovlnka aj spolu s rúrou, ako chcete. Tu by bol prechod taký skrytý prechod do špajze. Špajza by bola, tu je priestranná veľká, 42 m2. Tu som dal okno, mohol som dať aj sem to okno, ale kvôli vizáži, aby tu nebolo malé okno, nech to je sústredené v tejto línii, tak som to okno volil, že by bolo tu. Tej ostatné, tu by bola jedáleň, obývacia izba napokon tu. Jedno okno, druhé okno som oddelil s tým stĺpikom, aby sme to nemali zbytočne drahé a náročne aj na tú výrobu samotnú. Poviem, to tam vôbec neruší efekt. Tu vidieť vizualizáciu tejto časti, že tu by bolo celé vlastne prestrešené s tým, obložené s tým obkladom. Taktiež môžete zvoliť ako chcete, môžeme ísť ďalej s tým obkladom, môžeme to skôr preušiť ako chcete. Ja som to zhruba dal tak ako v pôvodnom návrhu. Jediná vec, čo ma tu akože troška trápi, je to, že tá jedáleň nie je osvetlená,
ale to tiež vieme vyriešiť tým, že by sme sem dali predsa nejaké svetlíky. Ako ono to je, toto svetlo sa dostane a poďme, tu sa aj tak bude svietiť, ale keby chceme mať toto viac toho denného svetla, nakoľko to svetlo je takto nejako, to sa lomí, toto je taká malší kút, takže sem by som dal možno nejaký svetlík hore na plochú strechu. To poviete vy, ako chcete, či to tam súhlasíte, či tam dáme niečo alebo nedáme, ako si zvolíte, tak bude. Tu technická miestnosť nakoniec, čo sme vynechali, práčka, sušička a napokon vnútorná jednotka teplného čerpadla alebo teda zdroj tepla, okno. Teraz tu by bolo, tu nevedel som vymyslieť nič ideálnejšieho alebo lepšieho. Technická miestnosť je výborne povolovaná, je tu blízko tohto, sice troška ďalej tohto, ale asi nejaký kompromis tam musí byť. Nevedel som to ináč vyriešiť, to sa mi zdalo byť také najrozumnejšie riešenie a najlepšie z hľadiska toho funkčnosti. Nech je to osvetlenie do týchto miestností naťahnuté od tejto aj od tejto. Okna môžeme mať obytných miestností na tejto strane a na tejto strane, tieto sú už ďaleko, takže toto nie je problém s týmto. Takisto aj to spálenie mohlo byť okno, toto nemusí byť tu, môže byť tu, ale toto je to prepojenie s tou záhradou, lebo táto časť je tá najkrajšia časť, čo tak vám povedať, takže je to zaujímavé, keď to je takto prepojené dokopy do tej záhrady. Všetko sa takto väčšinou aj navrhujú tieto domy. Neviem, snažil som sa dodržať to, čo sme tam mali, čo sa vám páčilo. Samozrejme sú tam nejaké zmeny, ale jadrom furt ostáva ten istý dom, alebo to je tá istá vec, len je to celé zúžené a prispôsobené ten pozemok, to bude 18 metrov, teraz nám to dostal priestor na 4,2 metra. Neviem, jak vám to presne hovorili, že koľko to má ostať, ale mali som, že 400 eur, nie som si už istý, ale aj na ten prechod toho auta to bude určite ideálne, že keď takto to bude, nebude to nejaké stiesnené. Žiaľ, aký pozemok máme, takéto niečo vieme dať. To mám nastavené, že vlastne 2 metry by bolo od tejto by ostalo cca tých 4,2 plus minus. Takto nejak vyzerajú nejaké predbežné vizualizácie. Samozrejme, ak chcete tam niečo upraviť, nie je problém, takisto aj s tým pôdorysom, ale z hľadiska tohto domu nevidím tam nejaké ešte ďalšie iné riešenia. Tie metre štvorcové som dodržal tak, aby to boli tie izby priestranné, aby to stačilo, aby to zase nebolo nejaké abnormálne predimenzované a veľké, ale aby to bolo také, že aby vyhovovalo súčasným štandardom a štandard detskej izby 12 m štvorcových, to má skoro 14, takže to je, ja si myslím, že aj stačí. Tu si treba uvedomiť, že toto skrine sú nie tak tie 14 m štvorcových na spálňu a lôžkovú časť je úplne ideálne, koľko tu máme 6 m štvorcových týchto do šatných plus. Neviem, pojďte sa na to, dajte mi vedieť, ako postupovať ďalej, čo ďalej. Pekný deň.